aktuálne informácie, zaujímavé témy či pozvánky. To všetko vám prinášame aj v tohto týždňovom Kežmarskom magazíne. Vítajte pri jeho sledovaní. V dnešnom magazíne sa vrátime k odovzdaniu staveniska budúcej regionálnej tržnice. Zabavíme sa s maskami na korčuliach, priblížime si Národný týždeň manželstva prostredníctvom podujatí v Kežmarskom múzeu a pozveme vás na komédiu kežmarských divadelníkov. Takto slávnostne poklepali základný kameň budúcej regionálnej tržnice v Kežmarku primátor Jan Ferenčák, prednostka mestského úradu Jela Bednárova a konateľ staviteľskej spoločnosti Slavomír Zelina. Predpokladaný rozpočet na túto prvú etapu projektu je 100 000 eur. Nie všetko však ide z mestskej kasy. Nevieme sa dopracovať ako mesto, aby sme našli finančné prostriedky na celý projekt, aby boli podporené z európskych peňazí, pretože takéto finančné prostriedky u nás v mestách alebo samosprávach nie sú k dispozícii a žiaľ, projekty nie sú vypisované tak, aby boli takto financované. To znamená, tu sa nám podarilo získať na tento účel, keďže je to regionálna tržnica, lokálne potraviny 80 000 cez MAS, čiže miestne akčné skupiny, ktoré v podstate sú podporené cez integrovaný regionálny operačný program. Ak by sme mali k dispozícii možnosť 800 000, tak robíme celý projekt, celú tržnicu a bola by odovzdaná do jedného roka. Práce na rekonštrukcii začala tunajšia stavebná spoločnosť hneď na druhý deň ráno. Začíname pri výrubom stromov, potom vykopanie základov na tú budovu, zameranie budovy, no a betónaž a už vyťahneme múry na stavbe strecha a pokračujeme. Nasledne bude chodníky prístupové k tej stavbe a zeleň. No a nakoniec v poslednej etape tá fontánka. Parku sa týka jednak to, čo mu sa Kežmarok už dávnejšie zaviazal, to je naplnenie aj tých zelených cieľov, čiže okrem toho, čo tu je teraz, pribudne v parku voda a to, čo je dendrologicky nevyhovujúce, bude nahradené novou výsadbou. O celej realizácii projektu rozhodli kežmarskí poslanci na zasadnutí mestského zastupiteľstva vo štvrtok 13. februára 2021. No a presne do roka do dňa sa začala aj výstavba novej tržnice. Obnáša to nie len revitalizáciu tej pôvodnej, historickej, lebo tá v podstate teraz ju nevieme rekonštruovať, pretože na jej mieste má vzniknúť polozastrešený objekt a tým, že tržnica sa nám vysúva presne aj do tohto parku, tak z toho pohľadu bude to poňaté ako jeden komplex. Bude to podľa mňa veľmi pekné a ľudia sa budú tešiť. V každej obnove sa ľudia tešia. Ľudia by tu mali aj oddych, aj relax, aj by si nakúpili, hlavne v letnom období, možno by sa im to aj páčilo. Hovoríte na to, že tu napríklad pribudne aj fontána. No, bola som prekvapená, keď som to videla na tých paneloch a sa mi to páči, pretože Kežmarok nemá tu nič také niečo, také výnimočné trošku, čo by tak lákalo ľudí. Zámerom projektu Novej tržnice bude však podporiť lokálnych producentov, nielen z okolia, ale aj v rámci okresu a regiónu Spiš. Ja hovorím o možno takých menších producentov, zo Zamagúria, alebo možno z Tvarožnej, máme tam niektorých, máme lokálne maličké pekárničky, ktoré sú, že presne pre takýchto drobných by to malo byť určené. Určite to zvážime, nakoľko je väčší záujem stále o tie domáce produkty a hlavne tú slovenskú zeleninu a ovocie, takže zvážime to určite. Myslím si, že určite áno, keďže už vlastne vedľa na Baštovej máme jednu kamennú predajňu, takže určite by to bol veľký prínos aj pre nás. Konkrétne máme 3 pojazdné pekárničky momentálne a nájdu nás ľudia v Poprade, Šuňava, Gerlachov, Vrbov, Žakovce, myslím si, že všade v okolí. Takže a myslím si, že sú veľmi spokojní, máme veľmi dobré recenzie, ľudia nás chcú a hlavne chcú lokálne potraviny. Takže zaregistrovali ste za posledné obdobie možno záujem ľudí nakupovať práve takéto veci na trhovisku, než niekde v obchodných reťazcoch? Áno, určite áno. Ono je to dané, že tí, ktorí si aj dnes dopestujú na záhradkách, tak oni nemusia mať ani registračné pokladne, myslím, sú tieto rôzne výhody. Takže im chceme potom tie stánky doslova ponúknuť, ale to nie je živelné, to znamená, musia sa na mesto nahlásiť, my im to dáme na ten alebo na týždeň. Ale tieto, čo tu budú stánky, tie budú celoročné. Ja v Kežmarku by som bol veľmi rád,
ak by sme posilili práve túto časť našich producentov, ktorí doma pestujú, ktorí niečo chovajú a ktorí jednoducho to vedia aj spracovať a potom ponúknuť iným občanom. Ja si myslím, že to bude dobre. Ja tu tiež často chodím a lepšie sú domáce výrobky, aké nám tu Poliaci chodia. Tak je to super, že sa zviditeľia naši tu takí malí podnikatelia, že si môžu tu predať za dobré ceny, aj je to naša produkcia. V nedeľu 13. februára sa na zimnom štadióne uskutočnil Fašiankový karneval na ľade. Podujatie odštartovala tancom na korčuliach v umeleckom stvárnení malá krasokorčuliarka Simonka Zelinová. Nasledovala exhibícia malých talentovaných hokejistov z Kežmarského hokejového klubu. Po športovom úvode vystúpil primátor mesta a Fažianky spolu s krasokorčuliarkou a hokejistami boli otvorené. Máme takú možnosť straviť pekné chvíle na ľade u nás na tomto štadióne. Takže detičky, zabavte sa, rodičia tiež. Deti na korčuliach a v maskách aj so svojimi rodičmi mali možnosť zabaviť sa, zasúťažiť či získať sladkú odmenu. Ako sa ti tu páči dnes? Dobre. A čo sa ti najviac páči? Na korčulanie. Ako dlho korčuješ? Odkedy? Keď už prestaneme, pôjdeme domov. Aká si maska? Pipi dlhá pančucha. Ja som sa tešila na karneval a na korčulovanie. A vieš, že bude aj mini diskotéka, rada tancuješ? Mhm. Solvička, kto ti pripravil tento kostým? Mamka. Ako sa cítiš dnes na karnevale? Dobre. Na čo si sa najviac tešila? Na súťaže. Koľkokrát si spadla? Veľakrát? Áno. A keď spadneš, čo robíš? Potom sa znovu postavím a idem ďalej. Na ľadovej ploche nechýbali ani maskoti populárnych animovaných filmov a seriálov. Deti si mohli zasúťažiť v tanci, na prekážkovej dráhe, z megapucle a v rozprávkovom kvíze. Fašianky na ľade vyvrcholili záverečnou minidiskotékou s maskotmi na pesničky od Tárajka a Popletajky. Múzeum v Kežmarku sa každoročne zapája do podujatia v rámci Národného týždňa manželstva, ktorý vyhlasuje Prešovský samosprávny kraj, a inak to nebolo ani tento rok. Návštevníkov tak čaká séria zaujímavých podujatí. Všetko odštartovalo vlastne pondelkom, 14. februárom, Sviatkom zamilovaných, kedy sme zverejnili na sociálnych sieťach aj na našej web stránke video o živote a manželstve doktora Vojtecha Alexandra, Kežmarčana, významného lekára. Mocná to čarodejnica, ktorá rozhorí oheň v srdciach ľudí. Až tak silno, že spoja svoje životy vo zväzku manželskom. No a v útorok a v stredu to boli zase komentované prehliadky zamerané na významných majiteľov Kežmarského hradu z rodu Tekeli. V úvode sme práve videli teda samotné roky, rovnako erby všetkých štyroch generácií a aj samotnú maketu hradu, kde teda práve Tekeliovci dostávali do tejto podoby, ktorá na makete je. No, potom sme prechádzali do ďalšej miestnosti, práve do hlavnej vstupnej veže, kde teda bývalo hradné panstvo, aj teda samotná rodina Tekeli. A tam sme si teda prešli celý rodokmeň rodiny, čiže spomínali sme si všetkých. Sebastiana Tekeliho, teda najstaršieho z rodu, potom nasledoval jeho potomok Štefan I, následne ďalší Štefan II a teda posledný, najznámejší z rodiny Imrich Tekeli. Tam sme teda mohli vidieť jednak aj erby rodín, samotný teda rodokmeň, aj obrazy. Práve Heleny Zrinskej, o ktorej sme sa rozprávali, a Imricha Tekeliho. Prehliadka skončila v známej hradnej kaplnke. Kaplnka bola postavená práve manželke Štefana II., Márie Ďuláfy, teda matke Imricha Tekeliho. A postavil ju pre ňu, aj keď bol on protestant vo viere, ona katolíčka, čiže bol to tiež taký skutok z lásky. A práve to bolo ich aj spoločnou nejakou pamiatkou na ich život spoločný. Ja nie som Kežmarčanka, som momentálne v Tatrách, ako, a som tu druhýkrát.
Prvýkrát pred niekoľkými rokmi, a teraz som sa dozvedela práve v kežmarskej televízii, že sa robí takáto akcia, tak som sa prišla pozrieť. Ako sa vám teda páčila prehliadka, možno zameraná na najväčšieho majiteľa hradu a takého najznámejšieho? Poznali ste možno rod Tekeli nejak bližšie? Veľmi blízko nie, ale vedela som, že bol proti Habsburských povstaniach a takéto, to som vedela. A páčila sa mi, bolo to pekné, podnetné, zaujímavé. Aktivity Kežmarského múzea budú pokračovať aj vo štvrtok a v piatok, a to komentovanou prehliadkou, tentokrát v Dome mešťanskej bytovej kultúry na hlavnom námestí 55. Ktorá vlastne poukazuje na manželstva v minulosti, v tom 19. až 20. storočí. No a taktiež sme sa tam rozhodli spomenúť aj významné manželské rodiny, napríklad rodinu Badány alebo Demiany. Určite sa chcem opýtať, keďže názov je manželský trojuholník, tak mňa teda zaujíma, či tí Tekeliovci mali aj nejaké pomimo manželky, partnerky, alebo ste sa v tých historických prameňoch o takom niečom nedočítali, a dá sa povedať, že naozaj tie svoje manželky milovali? O to som sa teda ja nedočítala, ale doteraz možno taká zaujímavosť, sa občas tu na hrade zjaví niekto, kto tvrdí, že je potomkom práve niekoho z rodiny Tekeli, a teda dožaduje sa svojich práv, svojho majetku a tak ďalej. Takže možné to samozrejme je, len o tom už žiaľ žiadne dokumenty nie sú. Máme vyhlásenú taktiež súťaž, takzvanú manželskú hodinku, ktorá prebieha počas celého týždňa, toho valentínskeho alebo celého týždňa v rámci Národného týždňa manželstva. To znamená, že každý, kto navštíví naše múzeum v Kežmarku o 10. alebo o 14. na prehliadku, tak sa môže zapojiť do súťaže, kde prvá cena je obnova manželského sľubu alebo svadba v kaplnke našej hradnej, alebo taktiež to budú vecné ceny, veľmi pekné, príjemné. Oslavujete doma Sviatok svätého Valentína, alebo ako ste ho tento rok oslavili, ak áno? Nejako špeciálne, len s manželom a so synom, ale teda na žiadne darčeky ani podobné veci si nepotrpím. Nepríde mi to taký, je to taký bežný deň, hoc možno taký veľmi mediálne spropagovaný, ale teda ja ho nejako zvláštne neoslavujem. Ja som si ho oslavila už tak predčasne cez víkend. Dostala som krásnu kyticu tulipánov od svojho manžela. Tento sviatok je pre mňa taký výnimočný v tom, že má aj takú tú svoju bohatú históriu, keďže svätý Valentín bol mních, ktorý pomáhal zaľúbeným. Takže pre mňa je to taký výnimočný sviatok, ktorý si rada pripomeniem nielen teda so svojím manželom, ale aj s rodinou a s tými všetkými, ktorých mám rada. Viete, ja som už staršia generácia, takže, ale áno, prečo nie, veď tam ten Valentín nie je láska len k druhému pohlaviu, ale láska aj k priateľom, aj k prírode, aj k všetkému. Takže prečo nie? Je to pekné. Pekne plúhom. Vidíte, pomaly plúhom pomedzi palice, jasné? A každý to zvládne. Takéto inštrukcie dostali žiaci 8. ročníka základnej školy Grunčule od svojho riaditeľa priamo na kopci vo Vyšných Ružbachoch. Tak som rád, že už po tých 2 rokoch sme prišli opäť na svah, a som rád, že ministerstvo školstva a vôbec tá epidemiologická komisia uvoľnila tie opatrenia pre lyžiarske výcviky, lebo sme to riešili spôsobom takým, že sme chceli dať minuloročných sedmakov, ktorí neabsolvovali ten kurz, tak sme toho roku zobrali 8. Ale ministerstvo školstva dalo možnosť ešte prihlásiť aj ďalších žiakov, sme požiadali ako škola, a bolo nám umožnené, takže o tri týždne prídu aj terajší siedmaci. Na začiatku to bolo celkom zlé, ale postupne to už bolo lepšie a lepšie, takže myslím, že celkom fajne tu bolo na lyžiarskom. No tak ako je tu super, len to, že pršalo, aj ten sneh je nejaký taký meký aj všeličo, ale fajn. Väčšina snehu je technického snehu. Bez toho sa už v dnešnej dobe nedá zaobísť, takže technický sneh na vrchu je prírodný sneh. Za posledných nejaký týždeň a pol nám tu napadlo cez meter snehu, takže podmienky sú veľmi dobré. Pôvodne sa na lyžiarsky výcvik prihlásilo 45 žiakov. Zopár detí sme museli poslať domov, lebo robíme priebežne aj testovanie samotestami. Vyšli tam nejakí žiaci pozitívni. Musíme v tejto situácii trošku improvizovať, každopádne, pretože inštruktorov lyžiarskeho výcviku môžu vykonávať len učitelia telesnej výchovy a učitelia, ktorí majú inštruktorský kurz. Keďže medzi takých učiteľov patrí aj učiteľka prvého stupňa, a zhodou okolností v pondelok v triede bol pozitívny žiak, tak pani učiteľka musí do poludnia vyučovať online svoju triedu. Popoludní prichádza zase učiť deti lyžovať,
A počas toho času, keď ona má vyučovanie online, dištančne, tak ju zastupuje pani zastupkyňa prvého stupňa. Zhodou okolností v dnešný deň dve žiačky absolvovali olympiádu tiež online, tak dúfajme, že tam budú tiež tie výsledky dobré, lebo deti sú myšlienkami stále na svahu a že sa dievčatá dokázali sústrediť. Mali sme 21 otázok. Boli ťažké? Boli veľmi ťažké. To z vás vedel lepšie. Neviem, podľa mňa Alex. Nevadí vám to, že to bolo práve počas lyžiarského? No tak radšej by som išla na ten, akože na svah lyžovať, ale dá sa to zvládnuť. A ja si tak myslím. Ako vám ide teda lyžovanie? Celkom dobre zatiaľ. Fajne, hej. Dnes budú preteky, tešíte sa? Veľmi, áno. Oliver Mestkovič, na vysoké štartovacie číslo. Super, Janko, 16.80. Ako trávite čas na chate, keďže vieme, že tu aj nocujete? No tak myslím, že je veľmi sranda, aj s chlapcami, aj keď tak s babami. Už sme mali aj party, takže je sranda. No, mne sa veľmi dobre, že s tým, som s kamarátmi na izbe, aj tam sranda, takže to sa mi tam veľmi páči. My sme si všimli, že tam máte aj nejaké bodíky. Ako je to teda s poriadkom, lebo zvyčajne po takých chatách to nevyzerá až tak úhľadne. No ako my babi sa tak snažíme udržiavať ten poriadok, ale keď by ste vošli do chlapcov do izby, tak tam dačo strašné, ale tak to sú chlapci. Každý deň začínajú takou menšou rozcvičkou, potom majú raňajky, prezujú sa, ideme z chaty sem na svah. Tu majú rozcvičku, aby rozhýbali celé telo. Nasleduje výcvik. A dnes zhodou okolností už ideme robiť aj preteky, kde aj tí úplní začiatočníci sa už dokázali spustiť z kopca, dokážu sa vyťahnuť hore vlekom, takže sme nadmieru spokojní. Ako nespadla som, takže som ráda. Môžeš hodnotiť, že si sa naučila lepšie lyžovať? Určite. Áno, som sa naučil trochu pluhovať a no, viem celkom trochu. Ja som veľmi spokojná, keďže stojím 6-krát na lyžiach, takže dobre. Takže nespadla si? Nie, nie. Vidíme, že okrem našich Kešmarčanov máte tu aj z iných miest, možno odkiaľ, zovšadiaľ tu chodievajú žiaci lyžovať. Máme tu školy z Ľubovne, z Prešova, Banovce nad Ondavou a ešte, no neviem všetky, odkiaľ sú. Čo vlek, to iný kopec, iná zjazdovka, je tu rozmanitosť pre tých najmenších, aj pre tých najlepších lyžiarov. Každý si tu príde na svoje. Dvojročnú nechcenú prestávku zaznamenali aj kežmarskí divadelníci. Pandemická situácia im posunula premiéru divadelnej komédie Prípad Adama a Evy. A tak sa ku nej opäť vrátili. A potom vlastne ku divákom rozpráva. To je už náš tretí pokus a dúfam, že do tretice nám to vyjde. Vlastne prvýkrát sme skončili asi po mesiaci na cviku. Druhýkrát v decembri, 2 týždne pred premiérou, pretože prišiel lockdown a toto je tretí nácvik. A dúfame, že toho 26. februára nám to vyjde. A týmto vyhlasujem pojednávanie prípadu Adama a Evy za otvorené. Divadelnej komédii sa tentokrát predstaví len 8 hercov, čo je o polovicu menej ako v predchádzajúcej hre Kaviár alebo Šošovica. Vlastne kvôli pandémii sa to strašne komplikovalo, takže túto hru sme odsunuli. A vlastne náhrada, ako za ten Kaviár a Šošovica, je práve tento prípad Adama a Evy. Len kvôli tomu, že tam je len tých 8 hercov. Mali sme síce aj my problémy s obsadením, ale dúfam, že to dáme. Práve som sa chcela opýtať, či sa vám našťastie COVID vyhol, alebo tiež ste boli chorí. No nevyhol sa ani nám. Mali sme problém s jednou postavou. Momentálne teraz je zase druhá postava pozitívna, takže je v karanténe, dnes nepríde. No ale dúfame, že to nejak zvládneme a že to už dotiahneme do konca. ...ktorá je už teraz rozhodnutá byť proti vášmu súhlasu. Môžeme naznačiť divákom, ktorí sa možno už tešia na vaše predstavenie, o čom bude tentokrát divadelná komédia? No je to ináč krásna, milá komédia na motívy vlastne divadelnej hry Rudyho Štrála, Prípad Adama a Evy. A je to o láske dvoch mladých ľudí, ktorí ju vlastne musia obhájiť pred súdom, čo je troška také absurdné. Je plná zvratov, plná
zaujímavých momentov a je to veľmi vtipné. Srdečne vás na ňu pozývam, naozaj zasmejete sa. Premiéra divadelnej komédie Prípad Adama a Evy sa uskutoční v sobotu 26. februára o 19. hodine vo Veľkej sále Mestského kultúrneho strediska. Vstupenky si môžete kúpiť online na stránke Mestského kultúrneho strediska alebo v Kežmarskej informačnej agentúre na hlavnom námestí. Divadlo je v režime OP a povolená je polovičná kapacita publika, čo v tomto prípade predstavuje 150 ľudí. To viete, smernice Európskej únie. Pripravte si lopty. Tu je viac, tu je viac. Kedysi sme sa učili, že futbal je šport letný a hokej zase zimný. Bohužiaľ, to už dávno nie je pravda. Ide lopta. Futbal už dávno nie je letný šport. Futbal sa stal celoročným športom. Futbalisti nikdy neboli nejaké padavky. Ešte v horších podmienkach sa niekedy trénovalo. Teraz si myslím, že máme krásne, až by som povedal, laboratórne podmienky. Takto sú slova trénera kežmarského futbalového Ačka. A verte, že naši muži nehrali v ten večer len s loptou, ale aj so silným vetrom. My sme si boli pozrieť ich tréning na umelej tráve v nedalekej Tatranskej Lomnici. Tak tu chodíme najčastejšie. Ja by som bol najradšej, keď sme všetky tréningy absolvovali tu, pretože tu je najkvalitnejší umelý trávnik, široko, ďaleko. Ak je obsadený, chodíme do Spišskej Belej, chodili sme aj do Veľkej, do Popradu Stráži, ale toto je, by som povedal, najvýhodnejšie ihrisko. V týchto dňoch trénovali v našom týme aj nové či staronové posily. Kto sa teda do mužstva vrátil a kto pribudol nový? Myslím si, že Adam Matali, ktorý sa vracia naspäť z Popradu, bude platnou posilou, takisto ako všetci ostatní, pretože sme sa snažili zobrať hráčov do základnej zostavy, nie na lavičku náhradníkov. Bol som tam pol roka a myslím si, že určite aj partia, aj toho viac tých vecí, ktorých, ale nebudem o nich rozprávať, ale som rád, že som tu a skúsim pomôcť týmu, aby sme dosiahli požadované výsledky. Tak bol som na skúške v druhej divízii v Poľsku, Pogoń Grozic Mazoviecky, ale tam sme sa po rokovaní nedohodli na podmienkach, takže to sa ustúpilo od tohto. Vydaš jemu, vrátiš, ty dávaš tam, narazíš si oňho a bežíš tam. Ja udávam jemu, nie? A lopta beha dookola, na jeden dotyk. Okrem Adama Matalika máme ešte brankára Dominika Rusiňáka, ktorý je dneska ale službe, lebo je policajtom, takže nemohol sa zúčastniť tréningu. Chytal predtým za Starú Ľubovňu za Plavnicu. Potom sme získali do obrany Ondreja Ríša zo Spišskej Novej Vsi. Takisto ešte rokujeme s Breznom. Máme záujem o Dominika Molčana. Takisto šikovný chlapec, ľavonohý, rýchly, perspektívny 23-ročný, takže bolo by to dobré. Arben Hazroli, ktorý hrával v Rakúsku, vrátil sa späť na Slovensko, takže si myslím, že bude tiež špatnou posilou pre stred pola. No a si myslím, že ku tým ostatným chlapcom, ktorí už preukázali svoju kvalitu v posledných dvoch, troch rokoch, by sme mohli mať ešte silnejšie mužstvo. Ja volám sa Arben Hazroli a vlastne môj otec je z Kosova, takže preto vlastne aj také meno. Ale žiješ na Slovensku ako dlho? Áno, narodil som sa vlastne na Slovensku v Poprade. Futbalu sa venujem už od malička vlastne. Postriedal som celkom dosť klubov, ale naposledy som vlastne pôsobil v Rakúsku. Teraz som sa vlastne vrátil v zime. Mal som viac ponúk, ale tá z Kežmarku bola vlastne najlepšia, sa dá povedať. Poznám tu aj viacero chlapcov, tak som to prijal a dúfam, že pomôžem mužstvu v tomto ročníku. Tak môj post je asi taký ofenzívny stredný záložník alebo stred zálohy, tak celkovo uvidím, kde mi vyberie tréner miesto, tak podľa toho sa zariadím. Tak môj osobný cieľ je, aby sme sa dostali do toho tretieho miesta a určite budem rád, keď pridám nejaké tie góly asistencie, aby som tých fanúšikov potešil a myslím si, že ak sa to podarí, tak bude dobre po sezóne. Tak keďže tu prebiehajú všelijaké reorganizácie, niekedy ani sami nevieme, o čo hráme alebo kde vlastne patríme, tak pre skončenie tohoto ročníka to vyzerá tak, že nepostupí žiadne mužstvo, ale prvých 5-6 tímov ostane v tejto súťaži, všetky ostatné vypadnú do 5. ligy. Takže našim cieľom je skončiť do toho 6. miesta, aby sme tam ostali.
Samozrejme s tým cieľom, ktorý sme si kedysi pred 3 rokmi dali, že ten cieľ je pre nás tretia liga, takže do nového ročníka od leta by sme nastúpili už s plným elánom na postup do tej našej vytúženej súťaže a ja verím, že ten cieľ splníme. Našim futbalistom teda držíme palce. A 13. marca ich uvidíte aj vy, a to na domácom ihrisku, kde nastúpia v prvom majstrovskom zápase proti Gerlachovu. Pripomíname, že divadelno-improvizačné stand-up predstavenie skupiny troch hercov s názvom Tri tvorivé tvory sa uskutoční v sále Mestského kultúrneho strediska v útorok 22. februára o 19. hodine. No a zaujímavý klip z podujatia Fašianky na ľade z našej dielne si môžete pozrieť v závere tohto týždňového magazínu. Žiakom a študentom začínajú jarné prázdniny, preto vám želáme plné zdravie, oddychnutie si a načerpanie novej energie do štúdia. Pri ďalšom magazíne sa uvidíme o 7 dní. Dovidenia. Ahojte kamaráti, pozdravuje vás Vojko a ja vás tu vítam na karnevale v Kešmarku na ľade. Je tu super atmosféra, skvelá zábava. Ahoj! Ahoj!